Ja v prvom rade chcem poďakovať každému, ktorí ste sem dnes prišli napriek chladnému počasiu na dnešný spomienkový deň na Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Taktiež chcem poďakovať aj každému, kto si na tento deň spomenul akokoľvek doma inou formou. Ja som sa veľmi nepripravoval na dnešný príhovor, som ani nevedel, čo mám povedať, ale napadla ma jediná taká hlavná myšlienka. Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú nezabili preto, že boli zlí ľudia, ale preto, že poukázali na zlých ľudí, ktorí škodia nám, ktorí nás okradajú. Preto ich zastrelili. A potom som išiel sem a dlho premýšľam a pozerám si v telefóne správy ako bežne a pozerám Bratislava. Počet ľudí 1000 ľudí. Ja vám poviem, mňa to naozaj sklamalo. Ja to nazvem opozičnú baštu, pravicovú, 500 000-ové mesto a prišlo tam len 1000 ľudí. Jan Kuciak nám tu nechal nejaký odkaz. A je na nás, ako my s týmto odkazom budeme v budúcnosti pracovať. Ale pre mňa je to tak sklamanie, tým počet ľudí v tých krajských mestách. Je čas sa spamätať, lebo takto sa to nemôže ďalej robiť. Ja rozumiem, že opozícia je roztrieštená, ale aspoň my, obyčajní ľudia, by sme si mali uvedomovať už vážnosť situácie. Nikto iný nám nepomôže, len pomôžeme si sami. Práve preto všetkým ďakujem, čo ste tu a odovzdávam slovo ako prvej rečníčke matke Zlatici Kušnírovej.